si zahráme nejakú akčnú hru a som sa pozrel dneska na YouTube, že koľko mám odoberateľov a už som ich mal 13. Nie 12, ale 13. Kámo, ja že jupi, mám jedného odoberateľa. No ale prečo ma to teraz vyhodilo? Ja dám retry. Keď nie, tak dám cancel. Nie, ide to. Wow, čo mám dať? Playmobil? No, Playmobil. Aj keď to hrajem na tablete. To bol môj menší diabelský smiech. No dobre, som sa rozhodol natočiť akčnú hru. Túto hru som už hral, preto mám takú inú farbivo. Lebo som to hral a je to celkom dobrá hra. A je to nejaká shot hera, alebo neviem, jak sa to volá. Hej, on kopíruje, on má ten istý face, čo ja. Škoda, že sa tu nedá ukázať, že takto viete, na dálku vidíte, že to tak rozťahujem tými bielými bodkami a nejde to. Musíte mať proste takto. Neviem, prečo tak urobili. Poď, postrel ho. To ja som nebol. Niekto iný to mi tam ukázal takú lepku. V strede. Vidíte, takú lepku a mne to tam neukázalo. Viete, prečo som sa rozhodol natočiť akčnú hru? Pretože je to moja obľúbená hra a veril som, že by vám páčila. No tak som ju proste chcel natočiť. Tak som mu natočil, tak som si povedal, aj to som si už povedal včera, že by som ju mohol natočiť. Aha, jaj, takže to, počkaj. Aha, ja som nevedel doteraz, čo je za hru, ale to oni dali, že keď niekoho zabijete, že musíte mať pár kilov a potom dostanete inú zbraň. A ja už mám inú, vidíte? Ja som mal predtým bez toho krížika, túto čo je taký krížik, taký zelený. No tak ja už mám s tým, ale predtým som mal bez. Túto hru som hral aj na PlayStation, jo, jasné, keby ste sa pýtali, mám PlayStation. A koľkatku, viete koľkatku, ja vám poviem 4, ale už 30, ja sa mega teším, lebo bude update Pet Simulatoru. Mám flameňomet, hahaha, poď sem. On je slabý celkom. Ale viete, keď som to hral iba v úvozovkách, akože sám, že som si to chcel zahrať pre zabavu, nie, tak som povedal, že je celkom dobrý. A teraz urobím opačne. Ale ja mu závidím, lebo on teraz ukradol môjho panačika, ktorého som chcel a strelil sa. Ja som trcko. A som trdlo. Hlava derava. Som skočil za ním nechťac. Jasné, nechťac, vôbec som ho nechcel iba tam zastreliť. Aj keď som vedel vôbec, ja som to... Prečo furt pada dole? U nás si zabudol, že sa dá aj pozerať dole, že? Alebo sa mu to nejak zaseklo. Poď. Ja mám minigun. Ale ten je slabý, to musíte... Takto musíte, vidíte? Držať, ale to takto. On zase spadol! Ježiš, nejaký Sigma. Brum. Juj, prečo tam je Sigma? Poď, ešte je tohto. Nie, prečo on vždycky padne, keď bojuje proti mne? On mi asi nechce dať. On nechce, aby som ho zastrelil, vidíte? Ale teraz ho nikto. Týmy, prosím, týmy. Čo robí? Ja chcem skočiť na ten žeriav, čo myslíte? Skočím? Ja to neskúsim. Nie, asi. Nie. Ale som to vedel. Čo dáme? Za čo mám? Normál. Tu mám rád. Ale dúfam, že pôjde na týmy, pretože... Jo. A toto je moja obľúbená hracia miestnosť. No nie, ako hracie poličko, ako človeče, keď hráte. Poď. Aj ty pôjdeš pekne. Pôjdeš za ním. Vy ste frajeri. Oni sú iba 2? Jeden dole. Druhý. To sú iba 2 asi, že?
Kámo, ne. O dva, nie, už, počkaj. Áno, o dva. O dva my vedieme o dva a oni... Oni vedú o 0, takže nie. Oni nevedú, tak my vedieme, aha. Vidíte tuto hore, tabulka, my máme už 6 smrti. No akože my sme zabili 6 teda. No, a oni dvoch. Kde, čo robí? Abo ja si dám tento blok. To je lepšie asi. Nie. Lebo ten... Čo to je? Aha, mal minigun. To je naša? A prečo je to v modrej one? Ja som už... Čo dáš? Je to on dal ty mini, jahaj. Podľa mňa nožom sa najlepšie bojuje, ale ťažko celkom. Akačko to si dám, akačko je dobré. Akačko není až tak zle. Hej. Mne sa to ťažko hýbalo. Alebo dám si flameňomet. Napíšte mi do komentáru. Ja si neviem. Like sa rovná one flameňomet. Idem zabiť Borku teraz a potom to poviem. Je. Či ju vôbec zabijem. No, like sa rovná flameňomet a odber sa rovná minigun. Takže vyberajte. Ja si počkám. Dáme si minu, ale nie srandujem minigun. Pretože to je akože, chápete, ja neviem, či ste dali teraz odber, pretože natáčam toto video, ja sa nemôžem počas videa pozrieť, či ste mi dali odber, chápete? Keď ešte to video nie je nahraté. No tak ja neviem, ale budem vám veriť. Ale like môžete dať tiež, ale nemusíte, ak nechcete. Ja budem veľmi rád, ak poviete mi do komentára, že sa vám video páčilo. To budem najradšej. Čo myslíte? Že sa mi zatiaľ veľmi darí, alebo nie? Počkaj, tam dám minu. Ja som múdry. Ja som vedel, že to odpali. Nie, opovaž sa to. No, vidíte? To je otravné, ten poison. Tam teraz flameňomet. Ja som ho nestihol. Akože dal som ho, ale nestihol som ho. Mám shotgunu. Aj môžem takto, aha. Easy. Haha. To je taktika, vidíte? Ako niečo viete o tej hre. Aby ste nehovorili, že ja neviem nic, dajte nic do komentáru. Tak Porty, keď nahrával. Nie, no. A môžete mi napísať, akého máte radi youtubera. Nie, nemusíte, ja nechcem, aby ste tam písali mňa. Ja myslím normálne, ktorého radi pozeráte. To nie je taká pastička, nebojte. Ja nie som lakara, mám niečo badge. Čo dáme? Asi FIFA. To sme ešte nemali, alebo toto. On tam mal dvakrát, alebo to sa niekedy stáva, že môžete hlasovať dvakrát, ale to je nejaký bug asi. Potom ešte, jak bude update, tak ja natočím video, jak ukážem vám, čo znamená. Budem to chápať vlastne. No ja si to najprv prečítam, že čo to znamená, pozriem si nejaké nové, čo pridali veci a tak, chápete. No a potom vám môžem popovedať, čo všetko znamená. Ale to ešte uvidím, či tomu budem chápať. Tu ide všetko vedľa. Brokovnica je taká zbraň, no. Poď! Ach, jo. Bože, ja som fakt nesel. Ja som najhorší hráč. To môžem až takto? A mne sa bez toho mierí. Mňa to boostlo, to je dobré. Keby tam niekto nedal tú minu, tak ho nemôžem zabiť, aj keď ho vôbec. Berem späť, nezabil som ho.
Fú, škoda. Ale môžem použiť bombu. Ja ju tu hodím za borkou. Ja som mu... Ona si to nevšimla. Som ho dal? Nedal. Potrebujem one. Ona tam bola, ja som si ju nevšimol. Takže to on, ale ja som si hovoril, že... Jak to môže byť on, keď... Ten taskuje, ale zabije. Povedz posledné slova pred smrťou, žiadne dobre. Počkaj, ja to skúsim, či to funguje aj na tomto strome, ale podľa mňa nebude. Ale to môže byť dobrá taktika. Hej, tak. Ja som do toho chcel streliť, viete, s tým nožom. Ale mám tiež minigun. On bol za mnou, ja že išiel do toho domčeka. Ale ja som asi... Neviem. Ja potrebujem ešte okuliare z dioptríny 100. Budú mať 100. Že budem vidieť 100 km na diaľ. Hej, nie. Použijem toto. Pri. No a on trošku mi preplo, ale nebudete. Dajte mi inekciu a budem v pohode. Koľkatý som, ani jedna má 4 kg. Akože som 4 zabol, už nie, už 5, haha. Oni sa milia, niekedy tie umelé inteligencie. Vôbec som ho nezabila, preto tam bolo 5 vôbec. Fajn, zabil som ho, ale... Bakona, chudák bakon. Mohol som mať s neho slaninku. A by som mu povedal, dajte mi slaninku, alebo nebudeš mať one. Nebudeš hrať. No chápete to kolo, no ako... Ja vám to neviem vysvetliť, no akože to... No akože bude mŕtvy, chápete? To zastrelí. By som ma nezastrelil, keby mi dal slaninku z hlavy. Trhol by si hlavičku a mal... You little bug.